Veľkou súčasťou obchodného programu firmy Securido je dodávka a montáž bezpečnostných dverí Securido pre veľkých aj menších developerov a investorov do novostavieb bytových domov v celej Slovenskej aj Českej republike. Dvere majú všetky potrebné certifikáty a dodávame ich ako jeden bezpečnostný celok spolu so zárukňou. Dvere Securido sa montujú do vopred dohodnutých a pripravených stavebných otvorov. Podmienkou sú vyschnuté potery a omietky na stenách. Pred montážou si zabezpečíme zárubňu pred vytečením montážnej peny a vyplníme ju minerálnou vlnou. Dvere osadíme do stavebného otvoru a zafixujeme drevenými kajlami, aby sa nepohli. Navrtame 7 dier pre oceľové kotvy. Každú oceľovú kotvu riadne pritiahneme. Na oceľové kotvy sú v zárubni predpripravené vystúžené otvory, ktoré sa po montáži prekryjú záslepkou. Skontrolujeme, aby boli rovnaké špáry medzi krídlom a zárubňou a dotiahneme skrutky na pántoch. Jeden montážnik olepí zárubňu ochrannou páskou a druhý zatiaľ namontuje bezpečnostné kovanie. Po montáži skontrolujeme funkčnosť namontovaného kovania a celého bezpečnostného systému. Priestor medzi zárubňou a stenou sa vyplní nízkoexpanznou protipožiarnou penou po celom obvode dverí. Pripevníme identifikačný štítok. Nakoniec kľúčku aj krídlo dverí obalíme do ochranných materiálov. Securido. Dvere dostupné pre každého.